archivácia pri príprave tohto videoseriálu by dala riadne teda zabrať. Robím to už 2 roky a nie som vôbec ani spokojný s tým, ani na konci. Možno na konci trošku sila, no ale ešte hľadzem. A mám ešte čas dosť na archiváciu mojej tvorby. Ešte sme sa nedostali ani k mojim prednáškam na vysokých školách, ale o tom potom niekedy na budúce. Jednalo sa o rôzne už aj zabudnuté alebo aj pamätané skladby, náhraté demo skladby. Studiové nahrávky a spústu notového materiálu, partitúr, to sú stovky až tisíce popísaných strán, takže dalo to mi veľmi zabrať. No, vyhrával som teda aj šuflíkové skladby takzvané, ktoré naozaj zavial prach. A to ma najviac bavilo, pretože pri ich rekonštrukcii pri klavíri sa nestačím diviť, čo všetko som napísal, a že som bol toho vôbec schopný, hej, ako 15-ročný alebo 20-ročný, neskúsený ešte tak v muzike, som bol vôbec schopný písať takéto pekné skladby. My baby, and sweet and little I took it on my mind. And why is it one little move my mind? I find it sweet and fine, baby. I leave in my mama for just my mind. And I call me friends, you're the son to be. My baby, I was very late. And I left my baby, that's the train. You've got to left my side and stood in me. Hľadiska boli pri tom výbere, keď som uvažoval, že ktoré skladby áno, alebo ktoré nie do tohto seriálu. Samozrejme, v prvom rade som bral kritérium časovosti a chronologicky som ich vyberal, tieto skladby, od toho chlapca cez vysokoškolské štúdium, aj cez začínajúcu profesionálnu činnosť až po zrelý vek. Potom takisto som zohľadňoval ďalšie kritérium, bolo úspešnosť u publika. Samozrejme, že niektoré skladby sú veľmi úspešné, niektoré sú veľmi priemerne, až vlážne úspešné. No potom po tretie je to kritérium umeleckej náročnosti v nejakej svojej objektivite, v objektívnej estetike. Hej, že existujú nejaké objektívne kritériá, kedy naozaj aj dobrý hudobník alebo kvalifikovaný hudobník povie, že áno, je to dobrá skladba. No a nakoniec je pri tom výbere do video seriálu som zohľadňoval, čo sa mne osobne páči. To pokladám za dôležité.
záver ešte tohoto vstupu chcem sa ospravedlniť divákom alebo pozerajúcim na toto video, že som pri videoseriáli používal veľmi veľa materiálu dobového, dobové pramene, dobové nahrávky, dobové foto, dobové noty, partitúry, klavírne výťahy, všetko, čo som mal vo svojom domácom archíve alebo v archíve rozhlasu alebo televízie a tak ďalej, to som použil ako dobový prameň. Čiže nespolieham sa len na to, čo teraz napíšem, hej, o tom a tak ďalej, alebo nejakú melódiu opraším a ju znovu napíšem, ale uverejním napríklad dobovú nahrávku, uverejním dobový klavírny výťah, alebo dobovú skicu, alebo dobovú vypracovanú partitúru. Yeah.